Vítajte v soľnej bani, podzemnom svete, ktorý vás očarí na každom kroku. Táto baňa, nachádzajúca sa neďaleko Krakova, je jednou z najstarších na svete a zapísaná v UNESCO. V habinách zeme objavíte nádherné soľné sochy, kaponky vytesané do soli a dokonca aj podzemné jazerá. Najznámejšia je kaponka svätej Kingy. Celé umelecké dielo vytvorené len z kamennej soli. Soľná baňa nie je len o histórii. Je to jedinečný zážitok, ktorý vás doslova zavedie do iného sveta. Ak ste tu ešte neboli, rozhodne sa to oplatí zažiť na vlastnej koži. Vitajte na kanáli Video Štúdio Baker. Presunuli sme sa z Krakova do mesta Vielička. Začalo nám snežiť, je nepríjemné škaredé počasie. Fúka vietor a zhruba 1 stupeň. Včera večer sme pricestovali do mesta Krakov, už sa stmievalo, asi toto predstavte, snežilo. Včera večer v Krakove snežilo a okolo 18. hodiny bolo minus 1 stupeň. Vždy, keď idem niekde na nejaký výletík, na nejaké dobrodružstvo, vždycky vymaknem škaredé počasie. Pozrite sa, koľko národa tu už čaká na vstup. My máme zaplatený vstup na 9 hodín a 50 minút a musíme tu byť už 20 minút pred vstupom do bane. Dostali sme sa už vnúka do budovy a čakáme na sprievodcu. Ideme so sprievodcom, Poliakom, budeme počúvať po poľsky. Práve nám otvoril. Teraz nám sprievodca povedal, že pôjdeme dole, okolo 380 schodov nás čaká. Super výška. Prešli sme drevenými schodami, okolo 380 schodov a sme v hĺbke 64 metre. Soľná baňa Vielička je miestom, ktoré fascinuje návštevníkov z celého sveta. Táto unikátna atrakcia, zapísaná na zozname svetového dedičstva UNESCO, ponúka jedinečnú kombináciu histórie, umenia a prírodných krás. Poďte s nami objaviť, aké poklady ukrýva toto magické pozemie, ktoré je jednou z najväčších turistických atrakcií v Poľsku. Soľná baňa Vielička nie je len obyčajnou baňou. Je to podzemné mesto plné fascinujúcich chodieb, sôch, jazier a kaplniek vytesaných zo soľného kameňa. Rozprestiera sa na 9 úrovniach a siaha do hĺbky viac ako 327 metrov pod zemou. Na jej 245 km dlhých chodbách nájdete umelecké diela, ktoré vytvorili baníci počas stáročí. Medzi nimi vyniká kaplnka svätej Kingy, ktorá je považovaná za najkrajší priestor v celej bani. Každý priestor v bani má svoje osobitné čaro a vyžaruje jedinečnú atmosféru. Soľné jazerá, ktoré sú umiestnené po celej bani, sú osvetlené tak, aby vytvárali dokonalý vizuálny efekt, ktorý vás očarí. História soľnej bane Vielička siaha až do 13. storočia, kedy sa tu začala ťažba soli. Soľ bola v tom čase cenným komoditným tovarom a slúžila nielen ako korenie, ale aj na konzerváciu potravín. Počas storočí sa baňa stala zdrojom prosperity nielen pre mesto Vielička, ale aj pre celú oblasť.
Nachádzame sa v Solnej bani vo Vieličke a je so mnou môj dobrý kamarát a kolega. Najlepší na svete. Najlepší na svete, s jeho priateľkou a samozrejme s mojou priateľkou sa tu vlastne motáme po tejto bani a kocháme sa z týchto krásnych, nádherných skvostov. Sama sol, kde sa len podívaš. Čistíme dýchacie cesty. Áno, áno. Hlavne ty najväčší fajčiar. Ja, fajčiar, čak ja fajčím. No, tu niech się Pan przygląda, bo tu zostało zmienione całe oświetlenie nalodowe, więc są wyeksponowane pewne elementy, których wcześniej nie było widać. W całej tej Solná baňa Vielička je ideálnym miestom na rodinný výlet, ktorý zaujme deti aj dospelých. Tu nic na razie nie ma, drodzy Państwo. Popatrzcie na lewo. W stronę, gdzie? Takie schody wykute w skale, po takich kiedyś poruszali się górnicy w kopalni, wewnątrz kopalni. Schodzili do kopalni, z niej wychodzili po drabinach, ale wewnątrz kopalni poruszali się po schodach takich jak te wyrąbane w skale solnej. Światła elektrycznego nie było, mieli kaganki z tłuszczem wołowym. Światła było niewiele, tyle co w Zniczu na cmentarzu. To przy okazji był też zegarek, kończy się palić, znaczy trzeba iść do domu. Balustradek nie było, szkoda drewna na balustradki. Klimatyzacji również nie było, więc schody są śliskie. I po nich do góry, potem do szybu, no i już po drabinach na powierzchni. Dziady wolne kręcą korbą, też się pali wolniej. Kręcą korbą, jak zanurzałem się w solarkę, trafiłem do rury, która jest tam i była słona woda. Nie do szybu, tam uderzam na powierzchnię, odpaliłem wodę, co ruszamy. Co będą mieli? A pięknie co zrobią? Tak. Jednou z hlavných atrakcií je už spomínaná kaplnka svätej Kingy, ktorá je celá vytesaná zo soli a je osvetlená solnými lustrami. Na stenách kaplnky sú reliéfy zobrazujúce biblické scény, ktoré sú považované za jedinečné umelecké diela. Ďalšou zaujímavosťou sú podzemné solné jazerá, ktoré sa nachádzajú v rôznych častiach bane a dodávajú jej mystickú atmosféru. Návštevníci môžu obdivovať aj starobilé nástroje a stroje, ktoré baníci používali počas ťažby a dozvedieť sa viac o ich každodennom živote. Okrem toho tu nájdete stolné soky, ktoré predstavujú významné historické a biblické postavy. Niektoré z podzemných priestorov sú dokonca vybavené modernou technológiou, ktorá umožňuje organizáciu koncertov a divadelných predstavení. Návšteva bane je tak zážitkom, ktorý spája históriu, kultúru a moderné možnosti využitia podzemných priestorov. Okrem kaplnky svätej Kingy, ktorá je nepochybne najvýznamnejšou a najkrajšou, sa v bani nachádza aj niekoľko ďalších menších, no nemenej pôsobivých kaplniek. Kaplnka svätého Antonína je jednou z najstarších baní a slúžila baníkom ako miesto na modlitby pred začiatkom pracovnej zmeny. Je jednoduchá, ale jej atmosféra vyžaruje pokoj a duchovnú hĺbku. Kaplnka svätého Krištofa, patrona baníkov, je ďalším miestom, ktoré odráža silnú vieru pracovníkov, ktorí čelili dennodenným nebezpečenstvám. Zaujímavosťou je aj kaplnka Panny Márie, ktorá je zdobená nádhernými stolnými reliefmi zobrazujúcimi mariánske motívy. Tieto kaplnky nie sú len miestami náboženskej úcty, ale aj dôkazom obrovského talentu a zručnosti baníkov, ktorí dokázali premeniť trstný kameň na posvetné priestory. Niektoré z kaplniek sú dodnes aktívne a konajú sa v nich bohoslužby či iné duchovné podujatia. Návšteva týchto priestorov je nielen estetickým, ale aj duchovným zážitkom. Prehliadka v bane trvá približne 2 až 3 hodiny a zahŕňa chôdzu po vyznačených trasách, ktoré sú prispôsobené rôznym vekovým kategóriám a fyzickým schopnostiam návštevníkov. Sprievodca počas celej prehliadky poskytuje zaujímavé a pútavé informácie o histórii bane, každodennom živote baníkov a procesov ťažby soli. Prehliadky sú k dispozícii vo viacerých jazykoch, čo zaručuje, že každý návštevník si môže plne vychutnať zážitok. Tí,
ktorí hľadajú ešte intenzívnejší zážitok, môžu absolvovať špeciálne tematické trasy, ktoré ponúkajú hĺbší pohľad na banícke remeslo. Prehliadka skončila a my sa už teraz iba potrebujeme dostať na povrch. Pôjdeme nejakým zaujímavým výťahom. Vraj sa máme toho báť, lebo že vraj to bude dosť také nepríjemné, ale už ide s nami sprievodca, ktorý nás teraz celú túto skupinu zavedie k výťahu a pôjde s nami hore výťahom. A vlastne už keď ideme hore, tak na povrchu toto video ukončím. Dovidenia, dovidenia. Vystúpili sme z výťahu a sme už na povrchu. Cesta výťahom smerom hore trvala zhruba 45 sekúnd. Práve som sa dozvedel, že výťah, ktorý sme išli smerom hore, je už nový, vynovený a pred časom tu bol iný výťah, kovovo-drevený. Ale teraz je to už moderný výťah, takže sme hore. Priatelia, opustili sme baňu, soľnú baňu a teraz sa potrebujeme dostať už iba na parkovisko. Ešte vám poviem toľko, že vstupné na osobu 22 €, parkovanie vyšlo na nejakých 8 €. Ak sa vám dnešné video zo Solnej bani Vielička páčilo, lajknite. Tí, ktorí by ste chceli odoberať môj kanál, dajte si odber, zvonček. Ak by ma chcel niekto virtuálne pozvať na kavičku, môže tak urobiť na platforme Ko-fi. Všetko potrebné nájdete v popise po videu alebo v popise pod videom.